popise takýto link krásny. Môžete tam na ňo ťuknúť a kúpiť si hru na Žitu. Ďakujem veľmi pekne, majte sa. Akú veľkú ruku? Ukážu sem. Čo ti je? To je čo? A to ja mám čo potom? Však hej, ja mám úplne detskú myšku. Čo? Ja som jak, vieš čo, ja som jak ty, oni, tyčkovi, panačkovi. Taký som ja bol kedysi tiež, bohužiaľ, ale... Daj fotku sem, jak si vyzeral. Ty k***. No, tak to. To urobí. Pozrite sa. 14 rokov som mal a bol som môj líne spak, no. Na Olympiu pripravený. Dnes, Selassie, prišiel čas na ultimátnu hádaciu ochutnávku, pretože dnes budeš hádať arómy, Selassie. Čo? Mám tu pre teba dneska 6 aróm a bude to fungovať následovne, áno? Dostaneš arómu vo vode. Čo? Napiješ sa, ale ešte mi nepovieš, čo to je, áno? Potom sa napiješ priamo z tej arómy. A potom si čuchneš. Alebo teda, keď nebudeš ešte vedieť, tak si môžeš čuchnúť. Čiže budeš mať tri takéto prvky, z ktorých sa bude skladať tvoje hádanie, tvoje kolo hádania. Chápeš? Aby si necítil, tak... Oje, tu máš štipes, aby si nepodvádzal nosom. Lebo podľa mňa aroma, do pečenia aroma, bavíme sa, áno. Čo si ja, že si skúpil nejaký Airwick kokot. One, nie, Pine Forest, nie, a že to nastriekaš do pohára a ja to budem musieť čúchať. Máme tu arómy do pečenia, Selassie háda arómy do pečenia. Áno, toto je prvá aróma. Aha, je to jablková. Wow, dobre, to si uvedal. Hej, paráda, povedz ďalej. Tak toto ako ani čúchanie ti nepomôže. Čúchanica? Dobre, dám ti... Ja, začína ma ten štipec dosť bolet, tak mohli by sme urýchliť tento proces. Dobre, táto je číra, čiže môžeš sa otvoriť. Ale otvoriť oči? Áno, toto je číra. Však tam nič není, to sa tam dá iba sol, ne? Zamýšľaj si. Dosť ma inak prekvapilo, že koľko arom na pečenie je, lebo ja som poznal iba, že... Dobre, môžeš sa už tapiť? Však ja ti nebránim. To čo je? To chutí jak hrozno. To je hroznova? Môže byť hroznová aroma do pečenia? Asi ne, ja, či? Môže. Ten štipec ma už dosť bolí. Môžem to ovoňať? Alebo tak flaštičku? Zavri oči. No, a má sa napíš, že z flaštičky? Ano, no. Ale iba troška si, lebo to je kokotina sladká. Koko! To tebe! To štipec! No? Čo? Čo by tam? Chce byla či? Vieš či nevieš? Prvý a posledný krát som čo? No, nadýchni sa. To je čo? Ja neviem, čo to je, fakt neviem, čo to je, vôbec v živote som nič také necítil. Akože... Koko. Fuj. Podľa mňa to je dosť cíti. Čo ti... Je odporné. Je. Fuj. Je. Fuj. To je fakt... Kamo, no joke, nepreháňam teraz svoje emócie, je to fakt, že odporné, neviem čo to je, vôbec netuším. Vzdávam sa, čo to je? Ananásová príchuť. Tak tebe musí... Kamo, lyžička to 1,5 kg. To keď bol... To je na kompot, kamarát. A ty si mi to dal vypiť, ty pest, však mňa to mohlo zabiť. Ja sa nechcem doblvať do p***. Iba si tak čo... Ale to je jedno, lebo však to je, kamo, koncentrovaná normálne kyselina, to nemôžem ja piť. Daj si to štipec, daj naspäť, ne? Moje p***a, chápeš? Necítil som nič. Čo? Toto chutí jak celaskon, kámo. Tak to je úplne horké. Nebudem z flašky piť, máte p***. Je to pomaranč, je to pomarančová. Čuchni si. Mám sople, pojom. No, čuchni si. Kam? Ale môže mať otvorené oči, vedie to číre. Tak ma ne... Pozri sa, čo mi robia vlasy, aha. No. Hej, nejak vyzerám, ty kokot. Jak ten taký oný obrázok. Tady z flaštiče. No, nadýchni sa. Kamo, nie, no, je zle. No, čo to je? Pomaranč, je to pomaranč. Citrónová arómka, minimál... A však to nemôže byť také zle z flašky. Bola aj to predtým horká? Hej, extrémne horká. Úplne až taká kyselinová. No, vypí to. Ja som to musel vypiť, tak to prehutni. Ty hrdina. No. No to není zle vôbec. Toto ja robím, kvôli tvojemu videu. A čo to štípe? No? To štípe horšie ako čiliováčky. No? Dobre, vieš prečo? Strpol jazyk. Ja ti teraz prečítam. No, prečítam. Aróma. Liech. A to je všetko. Tam je iba aróma a liech. Takže ja sa n***em vlastne v tohto videa. To je super. To je úžasné, Evžen. To si nemohol prečítať skorej.
Čiže to nemôže byť alkohol. Liech. Ale dobré, ale to je iba liech tento, potravinársky. No, uvidíme, ako je táto. Oni budú inak asi všetky presvitné, som zistil. Ale však niektoré sú normálne, že červené a tak. Toto by mohlo byť veľmi dobre. O, to je banán, kámo. Banánová príchuť. Banana split? Je? Počkaj, môžem ovoňať? Ešte sa ovoňaj, no. Podľa mňa je to banánové. Je to punč. Je to punčová aróma. Ja ti hovorím, že keď mám zapchatý nos, uh-huh, tak ja to inak úplne vnímam tie chute. Chceš ho čuchať takto? No áno, voňa jak punčový rez, ale mne to voňalo proste jak banán. No nič, aromy. Ešte tri? Nejde ti dneska aromy, všetko máme tri, ja som zapchol inak. Čo sa stalo? Tuto máme ďalšiu. No. No, nadýchni sa, poraď, teda ešte sa nenadýchu, iba sa napí. Wow, wow, toto je mega dobré. Mňam! Chcel si poďme teraz ten arómy si dávať. Ja ti ich dám domov, môžeš si ich do každého jedla dávať. Ale vyskyňa mi z toho jazyk. Praženica s touto arómou by mohla byť dobrá. Chceš sa nadýchnuť? Hej. No. No, čo je toto? Neviem, ale mne to strašne to pripomína jednu sladkosť. Margotku, že? Jak margotka to vonia. Ne? A margotka je čo? Rum. Ne, čo tam je? Vanilka? Vanilka není v margotke. Toto není vanilka. Dám, že vanilka. Je to vanilka? Je to mandla. Mandlová aróma. Pozri sa. V živote nikdy by som nepovedal, že je, tak toto je cítiť ako rumba, ale tá rumba, druhá. Rumba! Tá nugatová. Áno. Nugatová rumba. Tak to by som v živote nepovedal, že proste mandľa, tá ľudská, má svoju arómu vlastnú. A však mandle máš marcipány napríklad. No dobre, Gecko, už tu máme posledné dvie. No daj mi. Ďalšia je táto, táto sa asi bude chutiť, takúto má on veľmi rád, toto je jeho oblíbená, bych řekl. Na zdravé, detičky. To iba následuje, iba taký. Ono je dorast, juniori. Tak toto vonia normálne jak rumba, rumba gule. Vonia, voňavosť. Toto vonia jak... Čiže ale nesítiš nosom, tak nemôže to voňať, ne? Teda chutí to, bože, no, degeš, no. Lebo som sa už opil. Fuj, aj nevaj si asi ten štípec dole, lebo som si prdol. Fuj, ty pes, zase nejaký on bielkovinový prd hnusný. Toto vonia jak božkou, jak božkou rum to vonia. Čiže hovoríš, že to je, aká aróma? Rumová aróma. Áno, to bude, wow. Pozri sa. Ja, starý aróma, alkoholik. No, môžeš preto hovoriť, že to je najúbenejšia. Starý alkoholik Selassie, čo vypil oné tuzemák. Dobre, je tu finále Big tohto final experimentu dnešného. Mne totiž to doktor Edgar povedal, že mám vyskúšať, že ktoré aromy ľudia dokážu chápať, aby mohli fejkovať príchute. Jasné, rozumiem. Toto je ďalšia, idem ti ju namočiť. Teda pustili sa mi z toho sople inak. Áno? Neviem, či ma to nezabije náhodou. Dobre, môžeš si dať. Je to číre zase? Áno. Počkaj. A prečo je to číra? Ja som, že to bude mať neviem, farbu. Lebo tak je to aroma s liehom. Ako to má mať farbu, keď je to chuť a lieh? Tak toto, kamo, že nemá žiadnu chuť. Ale že reálne to nemá vôbec. Môžem ti dať flašku? Lebo ono sa to tam dalo na spodok, vieš? To ani nevonia! Ale však už dosť. No tak to ovoňaj, že to nevonia. Vonia. Jak? No tak, jak to má vonia. No, toto je vanilka. Je vanilka? To je to vanilla ice. Ale aká vanilka? Jak aká? No, však konkrétna. Však taká jak puding, jak vanilkový puding to vňa. Je to bourbon vanilka Madagaskar. No jasne, toto som mal odkiaľ asi vedieť. Invertný cukerný sirup, glukózový sirup, voda, extrakt z vanilky, bourbon, zemne pôvodu Madagaskar. Takže tu není lieh. Ktorá aroma ti sa asi chutila najviac? Najviac mi chutila táto vanilková. Áno? Mm-hmm. A bol si prekvapený ananásom? Bol som prekvapený ananásom, mandlami a punč nebol až taký prekvapivý. A čo bolo? A citrónom, lebo citrón mi chutil jak pomaranč. Rumík bol dobrý? Rumík bol, presne mi to vrátilo mladosť, kedy som si po škole išiel som za školu a kúpil som si tuzemák a vypil som ho celý. Ďakujem, že ste sledovali, napíšte do komentu, aká aroma je vaša najľúbenejšia, podľa mňa prd vášho malého brata. Vidíme sa pri vašom videu, dajte like, dajte odber a napíšte do komentu, čo sa asi môže ešte hádať, nech spektrum rozšírime za obzory sveta a chápania. Choďte na Vol, kod Evžen, choďte na Jim Beam, nech máte ručiska. Počúvajte, podľa mňa choďte na rôzne stránky, ale zadávajte kod Evžen a uvidíte, čo vám dá slávu. Choďte na Žitu, je link v popise, majte sa pekne, deň vám prajem, čaute ľudia.